Takže ahoj, tu vaša Lopsoňufinka. Dneska vás to vidím pri tomto videjku. Pardon. A bude to videjko o tom, že ideme na dovolenku a proste nejak takto. Čiže ja vám potom ukážem moju batožinu. Dobre, ňufinka, daj si pohol. Dobre, takže čau, tu vaša Samer a dneska vás to vidím pri tomto videjku a bude to, čo povedal už aj ňufinka, že o tom, že si ideme na dovolenku proste a vám môžem ukázať všelijaké veci a čiže zajtra dneska je piatok a v sobotu ideme, aspoň si to myslím, že tak to je, nie? A proste, že v sobotu ideme a môžeme ukázať svoje veci, tak ideme na to. Tak akože toto je moje oblečenie. No áno, mám tam strašne veľa vecí ešte pod nimi. Čiže tuto môžete vidieť, že mám nejaké dve veci. To sú overály, potom tu mám leginy, potom také niečo na plavky. Tu mám pyžamo, tu mám pyžama, túto sukňu, leginy, ponožky, ja neviem, tu mám ešte papuče, tričko s krátkým rukávom, tu ešte nejaké ponožky a nejak tak. Potom ešte nemám zvolených všetkých pešopákov a nejaké veci, čiže to si takto jednoducho môžeme dať sem. A tu, že v kufri som sa teraz nedávno začala baliť, mám loptu, takúto basketbalku do vody, tu okuliare, topánky do vody a ešte ja upozorňujem, že ideme do Chorvátska. Dobre, čiže toto sa ešte môže niečo dať a potom tu mám ešte nejaké moje plavky, šiltovku a blablabla, nie je taký klobúk. Čo potom, keď mám len asi dám takto navrch. A to by bolo už asi aj všetko. A lúči sa s vami vaša Samer a čus. No čiže dúfam, že vám všetko Samer poukazovala, ako aj mala. A ahojte, a ešte upozorňujem, asi to Samer nehovorila, že neprestávam s natáčaním, aj na dovolenke budem natáčať. Čiže čau. Teraz tu si na to môžem takto poležať. Ešte sme neskončili s natáčaním. Dobre, to až teraz.